Kristus svetlo sveta. Bohu vďaka. Kristus svetlo sveta. Bohu vďaka. Kristus svetlo sveta. Bohu vďaka. Zaplesaj nebeských orielov, zaplesajte oslávení v nebi, nech zahlaholí chválospev na oslavu víťazného Krista. Zaraduj sa zem, zaplavená toľkým jasom, lebo svetlo večného kráľa vymanilo ťa z moci temnôt. Raduj sa aj ty, matka cirkev, ozdobená žiarou pánovej slávy, a tento chrám nech zaznie našim jasavým spevom. Pán s vami, i s duchom tvojim, hore srdcia. Vzdávajme vďaky Pánovi Bohu nášmu. Je to dôstojné a správne. Je naozaj dôstojné a správne z hĺbky srdca a z celej duše zvelebovať neviditeľného, všemohúceho Boha Otca a ospevovať Jeho jednorodeného Syna, nášho Pána Ježiša Krista. On namiesto nás splatil večnému Otcovi dlžobu za hriech Adamov a svojou krvou zrušil výrok odsúdenia za prvotnú vinu. Lebo slávime veľkonočné sviatky, keď bol zabitý pravý baránok, ktorého krv posvecuje dveraje veriacich. Toto je noc, ktorej si našim Otcom, synom Izraela, pomohol prejsť suchou nohou cez Červené more, keď si ich vyviedol z Egypta. Toto je noc, v ktorej jas ohnivého stĺpa rozohnal temnoty hriechu. Toto je noc, ktorá dnes na celej zemi veriacich v Krista vymaňuje z neprávosti sveta a z otroctva hriechu, vracia im Božiu milosť a vovádza ich do spoločenstva svätých. Toto je noc, ktorej Kristus rozlámal okovy smrti a víťazne vstal z hrobu. Aká nesmierna je voči nám Tvoja dobrota, Otče. Aká nevyspytateľná je Tvoja láska. Aby si vykúpil otroka, vydal si na smrť vlastného syna. Naozaj potrebný bol hriech Adamov, ktorý zotrela smrť Kristova. O šťastná vina, pre ktorú k nám prišiel taký vznešený vykupiteľ. Posvetné tajomstvo tejto noci premáha zlobu, zmýva viny, hriešnikom vracia nevinnosť a radosť zarmúteným. Naozaj požehnaná noc, ktorá spája nebo so zemou a človeka s Bohom. Preto v túto milostivú noc príjmi presvätý Otče našu večernú obetu chvály, ktorú ti prináša Svätá Cirkev, keď rukami svojich služobníkov slávnostne ti predkladá túto veľkonočnú sviecu,
pripravenú z vosku pracovitých včiel. Preto ťa, Otče, prosíme, nech táto svieca, zasvetená oslave tvojho mena, žiari nehasnúcim svetlom a zaháňa nočné temnoty. Prijmi ju so záľubou a jej žiara nech sa spojí so svetlom nebeských hviezd. Nech ju nájde horieť ranná zornica, tá zornica, ktorá nikdy nezapadá. Tvoj syn, Ježiš Kristus, ktorý slávne vstal z mŕtvych, osvecuje ľudstvo veľkonočným svetlom a s tebou žije a kráľuje na veky vekov. Amen. Drahí bratia a sestry, po slávnostnom úvode veľkonočnej vigílie teraz pozorne počúvajme Božie slovo. Uvažujme, ako Boh ochraňoval svoj ľud v minulosti a ako napokon poslal svojho syna ako vykupiteľa. Modlíme sa, aby Boh dovršil v nás dielo vykúpenia, ktoré Kristus uskutočnil svojou smrťou a zmŕtvych vstaním. Čítanie z knihy Genesis. Na počiatku stvoril Boh nebo a zem. Potom Boh povedal, urobme človeka na náš obraz, na našu podobu. Nech vládnu nad morskými rybami a nad nebeským vtáctvom, nad zverinou i nad celou zemou, nad všetkými plazmi, čo sa hýbu po zemi. A stvoril Boh človeka na svoj obraz. Na Boží obraz ho stvoril, muža a ženu ich stvoril. Boh ich požehnal a povedal im, zrastajte a množte sa. Naplňte zem a podmaňte si ju. Panujte nad morskými rybami, nad nebeským vtáctvom a nad všetkou zverou, čo sa hýbe na zemi. Potom Boh povedal, hľa, dávam vám všetky semenné rastliny na zemi a všetky stromy s ich ovocím, v ktorom je semeno, aby vám boli za pokrm. A všetkým živočíchom zeme, všetkému nebeskému vtáctvu i všetkému, čo sa hýbe na zemi a má v sebe život, dávam za pokrm všetky zelené rastliny. A tak sa stalo. A Boh videl všetko, čo urobil, a bolo to veľmi dobré. Počuli sme Božie slovo. Bohu ďakujem. Milosti Pánovej plná je zem. Milosti Pánovej plná je zem. Pánovo slovo je pravdivé a verné všetko jeho konanie. Miluje spravodlivosť a právo, milosti Pánovej plná je zem. Milosti Pánovej plná je zem. Pánovým slovom povstali nebesia a dýchom jeho úst všetky ich voje. A ako do vreca hromadí morské vody, ako do nádrží zlieva oceány. Milosti Pánovej plná je zem. Blažený národ, ktorého Bohom je Pán. Blažený ľud, ktorý si on vyvolil za dedičstvo.
Pán hľadí na všetko z neba a vidí všetkých ľudí. Milosti Pánovej plná je zem. Modlíme sa. Všemohúci a večný Bože, obdivuhodne si stvoril človeka a ešte obdivuhodnejšie si ho vykúpil. Prosíme ťa, posilňuj našu vôľu, aby sme odolávali zvodom hriechu a zaslúžili si vojsť do večnej radosti. Skrze Krista, nášho Pána. Amen. Čítanie z knihy Exodus. Pán povedal Mojžišovi: Čo voláš ku mne? Povedz Izraelitom, aby sa pohli. Ty zdvihni svoju palicu a vystri ruku nad more a rozdeľ ho, aby Izraeliti mohli prejsť stredom mora ako po súši. Ja zatvrdím srdce Egypťanov a budú sa hnať za nimi a za faraónovi, na celom jeho vojsku, na jeho vozoch a jazde ukážem svoju slávu. Egypťania spoznajú, že ja som Pán, keď ukážem svoju slávu na faraónovi i na jeho vozoch a jazde. Tu sa Boží anjel, čo šiel pred izraelským táborom, zdvihol a išiel za ním. A s ním aj oblačný stĺp zmenil svoje doterajšie miesto, prešiel spredu za ním. Postavil sa medzi egyptský tábor a izraelský tábor. Oblak bol pre jedných temný, druhým osvetľoval noc a tak sa celú noc nemohli jedni k druhým priblížiť. Mojžiš vystrel ruku nad more a Pán ho celú noc prudkým horúcim vetrom rozháňal a vysúšal. Voda sa rozliala a rozdelila a Izraeliti šli stredom mora po suchu, kým voda bola ako múr po ich pravici a ľavici. Egypťania ich prenasledovali. Všetky faraónove kone, vozy a jazdci sa pustili za nimi do prostred mora. Ale v čase rannej stráže sa Pán pozrel z ohnivého oblačného stĺpa na Egypťanov a ich vojsko uviedol do zmetku. Hamoval kolesá na ich vozoch, takže mohli len ťažko napredovať. Preto Egypťania hovorili: Utekajme pred Izraelitmi, lebo Pán za nich bojuje proti nám. A Pán povedal Mojžišovi: Vystri ruku nad more, aby sa vody vrátili na Egypťanov, na ich vozy a na ich jazdcov. Mojžiš vystrel ruku nad more a ono sa nad ránom vrátilo na svoje pôvodné miesto. Vody sa valili oproti utekajúcim Egypťanom a Pán ich prikryl vlnami uprostred mora. Vody sa vrátili a pokryli vozy i jazdcov celého faraónovho vojska, ktoré sa pustilo za Izraelitmi do mora. Ani jeden z nich neostal. No Izraeliti prešli stredom mora po suchu a voda bola ako múr po ich pravici a ľavici. Takto Pán v ten deň vyslobodil Izrael z rúk Egypťanov. Videli mŕtvych Egypťanov na morskom brehu i mocnú ruku, ktorú Pán zdvihol proti ním. Ľud sa bál a uverili Pánovi i jeho služobníkovi Mojžišovi. Vtedy Mojžiš a synovia Izraela zaspievali Pánovi túto pieseň. Spievajme Pánovi, lebo sa preslávil. Spievajme Pánovi, lebo sa preslávil. Spievajme Pánovi, lebo sa preslávil. Koňa jazdca zmietol do mora,
Pán je moja sila a udatnosť, on ma zachránil. On je môj Boh, chcem ho velebiť. Boh môjho Otca, budem ho chváliť. Spievajme Pánovi, lebo sa preslávil. Pán je ako bojovník, Jahve je jeho meno. Faraónove vozy a jeho vojsko zmietol do mora. Jeho najlepší bojovníci utonuli v Červenom mori. Spievajme Pánovi, lebo sa preslávil. Vlny ich pokryli, sťa kamene klesli do hlbín. Tvoja pravica, Pane, vyniká mocou. Tvoja pravica, Pane, zasiahla nepriateľa. Spievajme Pánovi, lebo sa preslávil. Vovedieš ich a zasadíš na vrchu svojho dedičstva. Vo svojom bezpečnom príbytku, ktorý si ty, Pane, urobil. Vo svätyni, ktorej základy kladli tvoje ruky, Pane. Pán bude kráľovať na veky a navždy. Spievajme Pánovi, lebo sa preslávil. Modlíme sa. Všemohúci Bože, tvoje dávne veľké činy sa obnovujú aj za našich čias. Veď čo si v minulosti svojou mocou preukázal jednému národu, keď si ho zachránil pred faraónom, to za našich čias vodou znovuzrodenia uskutočníš na spásu všetkých národov. Prosíme ťa, daj, aby sa všetci ľudia stali duchovnými deťmi pravca Abraháma a dosiahli výsady vyvoleného ľudu skrze Krista, nášho Pána. Amen. Čítanie z knihy proroka Ezechiela. Pán prehovoril ku mne takto. Syn človeka, Izraelov dom býval na svojej pôde a poškvrnil ju svojim správaním a svojimi skutkami. Preto som na nich vylial svoj hnev pre krv, ktorú vylievali po zemi a poškvrnili ju svojimi modlami. Roztrúsil som ich medzi národy a rozptýlení sú po krajinách. Podľa ich správania a podľa ich skutkov som ich odsúdil. Išli medzi národy a všade, kam sa dostali, zhanobili moje sväté meno. Lebo sa o nich vravelo, toto je Pánov ľud a musel výjsť zo svojej krajiny. A mne záleží na mojom svätom mene, ktoré zhanobil dom Izraela medzi národmi, ku ktorým prišli. Preto povedz Izraelovmu domu, toto hovorí Pán Boh. Nie kvôli vám budem konať dom Izraela, ale z úcty k svojmu svätému menu, ktoré ste hanobili medzi národmi, ku ktorým ste prišli. Posvetím svoje veľké meno, zneúctené medzi národmi, ktoré ste uprostred nich hanobili. A národy spoznajú, že ja som Pán, keď na vás pred ich očami ukážem, že som svätý, hovorí Pán Boh. Vezmem vás spomedzi národov, zhromaždím vás zo všetkých krajín a zavediem vás do vlastnej krajiny.
Potom na vás vylejem čistú vodu a budete očistení od všetkej špiny. Od všetkých vašich modiel vás očistím. Dám vám nové srdce a vložím do vás nového ducha. Odstránim z vášho tela srdce kamenné a dám vám srdce z mesa. Vložím do vás svojho ducha a spôsobím, že budete kráčať podľa mojich príkazov, že budete zachovávať a plniť moje výroky. Budete bývať v krajine, ktorú som dal vašim otcom, budete mojim ľudom a ja budem vašim Bohom. Počuli sme Božie slovo. Čerpajme vodu s radosťou, s prameňou spasy. Čerpajme vodu s radosťou, s prameňou spasy. Hľa, Boh je moja spása, dúfam a nebojím sa. Lebo moja sila a moja chvála je Pán. Ona sa mi stala záchrancom. Čerpajme vodu s radosťou, s prameňou spasy. Budete čerpať vodu s radosťou, s prameňou spasy. Čerpajme vodu s radosťou, s prameňou spasy. Oslavujte Pána, vzývajte Jeho meno. Ohlasujte medzi národmi Jeho zázraky. Pamätajte, že Jeho meno je vznešené. Čerpajme vodu s radosťou, s prameňou spasy. Spievajte Pánovi, lebo urobil veľké veci. Nech je to známe po celej zemi. Čerpajme vodu s radosťou, s prameňou spasy. Plesaj a jasaj, obyvateľka Siona, lebo veľký uprostred teba je svätý Izraela. Čerpajme vodu s radosťou, s prameňou spasy. Modlíme sa. Večný Bože, písmom starého a nového zákona uvádzaš nás do veľkonočného tajomstva. Daj nám pochopiť svoju milosrdnú lásku, aby dary, ktoré nám dnes dávaš, posilňovali v nás nádej na dary budúce skrze Krista, nášho Pána. Sláva Bohu na výsostiach. A na zemi pokoju na dobrej vôle. Alleluja, alleluja. Kláňame sa ti, oslavujeme teba. Yes.
Pomodlíme sa. Nekonečný Bože, Ty ožiaruješ túto presvetú noc jasom a velebou Kristovho zmrtvých vstania. Oživuj vo svojej cirkvi ducha Božieho synovstva a pomáhaj nám obnoviť sa na tele i na duši, aby sme Ti vždy verne slúžili skrze nášho Pána Ježiša Krista, Tvojho Syna, ktorý je Boh a s Tebou žije a kráľuje v jednote s Duchom Svätým po všetky veky vekov. Čítanie z listu svätého apoštola Pavla Rimanom. Bratia, všetci, čo sme boli pokrstení v Kristovi Ježišovi, v jeho smrť sme boli pokrstení. Krstom sme teda s ním boli pochovaní v smrť, aby sme tak, ako bol Kristus skriesený z mŕtvych otcovou slávou, aj my žili novým životom. Lebo ak sme s ním zrástli a stali sa mu podobnými v smrti, tak mu budeme podobní aj v zmŕtvych vstaní. Veď vieme, že náš starý človek bol s ním ukrižovaný, aby bolo hriešne telo zničené, aby sme už neotročili hriechu. Lebo kto zomrel, je ospravodlivený od hriechu. Ale ak sme zomreli s Kristom, veríme, že s ním budeme aj žiť. Veď vieme, že Kristus skriesený z mŕtvych už neumiera, smrť nad ním už nepanuje. Lebo keď zomrel, zomrel raz navždy hriechu, ale keď žije, žije Bohu. Tak zmýšľajte o sebe aj vy, že ste mŕtvi hriechu a žijete Bohu v Kristovi Ježišovi. Počuli sme Božie slovo. Bohu ďakujem. Aleluja, aleluja, aleluja. S vami. Čítanie zo svätého Evanjelia podľa Matúša. Sláva Tebe, Pane. Keď sa pominula sobota,
na úsvite prvého dňa v týždni prišla Mária Magdaléna a iná Mária pozrieť hrob. V tom nastalo veľké zemetrasenie, lebo z neba zostúpil Pánov anjel, pristúpil, odvalil kameň a sadol si naň. Jeho zjav bol ako blesk a jeho odev biely ako sneh. Strážníci strnuli od strachu z neho a ostali ako mŕtvi. Anjel sa prihovoril ženám: vy sa nebojte. Viem, že hľadáte Ježiša, ktorý bol ukrižovaný. Nie ho tu, lebo vstal, ako povedal. Poďte, pozrite si miesto, kde ležal. A rýchlo choďte povedať jeho učeníkom: vstal z mŕtvych a ide pred vami do Galilei, tam ho uvidíte. Hľa, povedal som vám to. Rýchlo vyšli z hrobu a so strachom i s veľkou radosťou bežali to oznámiť jeho učeníkom. A hľa, Ježiš im išiel v ústrety a oslovil ich: pozdravujem vás. Oni pristúpili, objali mu nohy a klaňali sa mu. Tu im Ježiš povedal: nebojte sa, chodte, oznámte mojim bratom, aby šli do Galilei, tam ma uvidia. Počuli sme slovo Pánovo. Chváľte Kriste. Drahí bratia a sestry, slávenie Veľkej noci vrcholí práve touto liturgickou slávnosťou Vigílie. A aj napriek tomu, že zostávate v týchto dňoch doma, napriek tomu sa mobilizujeme aj vďaka technike, sa môžeme takto duchovne spojiť a mať účasť a znovu prežívať a nechať na seba vplývať vlastne toto tajomstvo Veľkej noci, ktoré je charakterizované tým tou centrálnou myšlienkou, a je to svetlo. Svetlo reprezentované touto veľkonočnou sviecou, zvanou aj paškál, ktorá nám reprezentuje, približuje a upiera našu pozornosť na Krista, ktorý je svetlom sveta. To zaznelo ako prvá myšlienka dnešnej veľkonočnej vigílie. Kristus, svetlo sveta. A Ježiš, ktorého dneska oslavujeme a oslavujeme víťazstvo starostlivosti, nádherného vzťahu otca k synovi, ktorý nenechal svojho syna podrobeného bolesti, podrobeného smrti na kríži, nenechal ho na pospas len tak, ale otec prejavuje svoju starostlivosť najkrajším spôsobom, jedinečným spôsobom v dejinách ľudstva, a to je, že svojho syna vzkriesil. A preto, že my nechávame na seba pôsobiť tento nádherný vzťah, si uvedomujeme aj iný výrok Ježiša, ktorý aplikuje na tých, čo v neho uveria. Vy ste svetlo sveta. Vy ste svetlo sveta. Ježiš je svetlom a každý, kto v neho verí, kto ho chce nasledovať, stáva sa takýmto svetlom. Tma má ustúpiť pred svetlom. To, čo bežne robíme každodenne, obyčajne teda, keď toho svetla vonku ubúda, v domoch, tak človek prvne vstúpi do miestnosti, hneď po ruke má vypínač a zapne ten vypínač, aby do miestnosti, do ktorej sa chystá vstúpiť, aby sa nepodkol, aby videl to, čo chce vidieť, tak okamžite, v jedinom zlomku sekundy, sa tá tma tej miestnosti zmení na svetlo. Tá miestnosť je osvetlená. A nie je to teda nejaká dlhá takáto vymoženosť techniky, ale keď ju máme,
tak krásne nám reprezentuje to, čo sa vlastne vo Veľkej noci stalo. V jednom okamihu, tak ako sa vytratí tma z danej miestnosti a nastupuje svetlo, žiarovky, zdroja nejakého, tak vlastne v jednom okamihu sa ľudstvo ocitá v takomto svetle, kde už nie je tma. A či v starom zákone, alebo v novom zákone, práve tieto vyjadrenia svetlo a tma poslúžili a vždy slúžili a upozorňovali na ľudí, aby si uvedomovali, že je tu. A svetlo reprezentovalo svetosť, Božiu svetosť, Boh dokonalý, a tma reprezentovala ľudskú nedokonalosť sprevádzanú hriechom. Stoja proti sebe. Svetosť Božia, dokonalosť Božia, nedokonalosť človeka, teda hriech. A práve týmto úkonom sa ten hriech, tá zloba, ktorú človek ako taký súhrne, teda ľudstvo, adresovalo Bohu, tak vlastne Boh ako keby vypol túto zlobu. Už jej viac niet. A sprievodný následný znak je hriechu je smrť. A tá smrť vlastne mala byť reakciou na hriech, dôsledkom hriechu. Tam, kde prichádza teda Kristovo víťazstvo, prichádza aj milosť, oslobodenie od hriechu. Teda to oslobodenie obrazne povedané od tmy. A tak kráčajme v novom svetle. Svetlo je to vlastne nádej, je tu zakúšanie neustále. Kristus je s nami. On kráča s nami. Aj vtedy, keď človek možno cíti neistotu z budúcnosti, keď cíti možno neistotu zo vzťahov, či tie vzťahy, na ktorých tak dlho pracoval v živote, či tie vzťahy budú naďalej tak dobre pokračovať, či niekde nestroskotajú, či sa ten človek v jednom momente mi neodvďačí nejakým zlom, či neodvráti chrbát, či sa mi neobráti teda chrbtom a ku mne, či neodvráti svoju tvár. To sú obavy z mnohých neistôt, ktoré človek v momentálnej chvíli nevie, ktoré môžu prísť. A práve Ježiš do srdc apoštolov, ale aj učeníkov, ktoré reprezentujú tie dve ženy, ktoré idú k hrobu, tak do ich srdc, do ich myslí vnáša novú podobu. Podobu seba. Že to nie je Ježiš trpiaci, tam ponížený, vyzdvihnutý na kríži, všetkými opustený, ale tá nová podoba Ježiša je jeho oslávené telo a predovšetkým tá ponuka. Pozrite, ako mňa miluje Otec a v tejto láske ja milujem vás. Zostaňte v tejto dokonalej láske a snažte sa odpovedať svojou, hoc aj nie celkom dokonalou. Amen. Drahí bratia a sestry, všetci máme účasť na veľkonočnom tajomstve, lebo v krste sme boli pochovaní s Kristom, aby sme s ním povstali k novému životu. Preto po skončení 40-dennej veľkonočnej prípravy obnovme krstné sľuby, ktorými sme sa zriekli zlého ducha a jeho skutkov a sľubili sme, že budeme slúžiť Bohu vo Svätej katolíckej cirkvi. Otázky zaznievajú, ale jediným odpovedajúcim je tu prítomný pán organista. Vy ostatní v domoch, tak tam, kde sa momentálne nachádzate, snažte sa
plnohodnotne teda odpovedať a konkrétne teda aj nahlas odpovedať na tieto otázky, ktoré vlastne vyjadrujú našu odovzdanosť Kristovi a aj prijímame to poučenie, ktoré Ježiš hovorí, bezo mňa nemôžete nič urobiť. Teda nevieme ani napredovať v duchovnom živote, nevieme sa ani natchnúť tou skutočnosťou, že sme boli vytrhnutí z pazúrov smrti. Preto sa vás pýtam, zriekate sa zlého ducha? Zriekam. Aj všetkých jeho skutkov? Zriekam. Aj všetkých jeho pokušení? Zriekam. Veríte v Boha Otca všemohúceho stvoriteľa neba i zeme? Verím. Veríte v Ježiša Krista, jeho jediného syna a nášho pána, narodeného z Márie Panny, umúčeného a pochovaného, ktorý vstal z mŕtvych a sedí po pravici Otca? Verím. Veríte v Ducha Svätého, v Svetú katolickú cirkev, v spoločenstvo svätých, odpustenie hriechov, vo vzkriesenie tela a vo večný život? Verím. Všemohúci Boh, Otec nášho pána Ježiša Krista, ktorý nás znovu zrodil z vody a z Ducha Svätého a odpustil nám hriechy, nech nás svojou milosťou zachová pre večný život v Kristovi Ježišovi, našom pánovi. Amen. Bratia a sestry, v túto svetú noc slávime vzkriesenie nášho pána. S radosťou a veľkou dôverou predniesme svoje prosby. Pane Ježišu, víťaz nad hriechom a smrťou, naplň svoju nevestu cirkev zrodenú z tvojho boku veľkonočnou radosťou. Prosíme ťa, vyslyš nás. Pane Ježišu, Boží baránok, pritiahni k sebe celé ľudstvo, za ktoré si sa obetoval na kríži, a daj mu účasť na svojom božskom živote. Prosíme ťa, vyslyš nás. Pane Ježišu, svetlo sveta, osvieť svojim duchom všetkých, ktorí ešte nepoznajú tvoje vzkriesenie. Prosíme ťa, vyslyš nás. Pane Ježišu, naša radosť, daj, aby sme s úprimným srdcom slávili v našich domoch a rodinách tvoje slávne zmrtvých stanie. Prosíme ťa, vyslyš. Božský vykupiteľ, ty si nás zmieril s Otcom a dal si nám účasť na Božom živote. Daj, nech si veľmi ceníme svoje znovuzrodenie v krste a nech všade ohlasujeme veľkonočnú radosť, lebo ty žiješ a vládneš na veky vekov. Oh,
Modlite sa, bratia a sestry, aby sa moja i vaša obeta zaľúbila Bohu všemohúcemu Otcovi. Nech Pán príjme obetu svojich rúk a chválu a slávu svojho mena na úžitok nám i celej Svätej Cirkvi. Prosíme ťa, Bože, príjmi modlitby a obetné dary svojho ľudu a daj, aby nám táto obeta, ktorá má pôvod v obete pravého veľkonočného baránka, zaistila večnú spásu skrze Krista nášho Pána. Pán s vami. I s duchom tvojim. Hore srdcia. Máme výhu Pána. Vzdávajme vďaky Pánovi Bohu nášmu. Je to dôstojné a správne. Je naozaj dôstojné a správne, dobré a spásonosné teba, Pane, velebiť v každom čase, ale slávnostnejšie v túto noc, keď sa Kristus obetoval ako náš veľkonočný baránok. Veď on je opravdivý baránok, ktorý sňal hriechy sveta. On svojou smrťou našu smrť premohol a svojim zmrtvých staním obnovil nám život. Preto vykúpené ľudstvo po celom svete raduje sa z Kristovho vzkriesenia a v nebi anjeli so zástupmi svätých neprestajne spievajú na tvoju slávu. Naozaj si, Svätý Otče, ty prameň všetkej svetosti, preto ťa prosíme, posväť tieto dary rosou svojho ducha, aby sa nám stali telom a krvou nášho Pána Ježiša Krista. On prvnež sa dobrovoľne vydal na smrť, vzal chlieb a vzdával vďaky, lámal ho a dával svojim učeníkom hovoriac: vezmite a jedzte z neho všetci. Toto je moje telo, ktoré sa obetuje za vás. Podobne po večeri vzal kalich, znova vzdával vďaky a dal ho svojim učeníkom hovoriac: vezmite a pite z neho všetci. Toto je kalich mojej krvi, ktorá sa vylieva za vás i za všetkých na odpustenie hriechov. Je to krv novej a večnej zmluvy, toto robte na moju pamiatku. Hľa tajomstvo viery. Svetovuju, Pane, zvestujeme a Tvoje smrti vstanie vyznávame i nevídeš slávne. Keď slávime pamiatku smrti a zmrtvých stania Tvojho Syna, obetujeme Ti, Otče, chlieb života a kalich spásy. Ďakujeme Ti, že si nás uznal za hodných stáť pred Tvojou tvárou a Tebe slúžiť. Pokorne ťa prosíme, nech nás všetkých, ktorí máme účasť na Kristovom tele a krvi, združí v jedno Duch Svätý. Pamätaj, Otče, na svoju cirkev rozšírenú po celom svete a vedie k dokonalej láske v jednote s naším pápežom Františkom, biskupom Williamom, so všetkými kňazmi a diakonmi. Pamätaj i na našich bratov a sestry, čo zomreli v nádeji na vzkriesenie, i na všetkých, ktorí v Tvojej milosti odišli z tohto sveta a dovolí mu vidieť svetlo Tvojej tváre. Prosíme ťa, zmiluj sa nad nami všetkými, aby sme si zaslúžili účasť na večnom živote v spoločenstve so Svetou Bohorodičkou, Pánom Máriou, Svetým Jozefom, jej ženíchom, blaženými apoštolmi a so všetkými svetými, ktorých si mal od vekov zaľúbenie, že by sme ťa mohli chváliť a oslavovať skrze Tvojho Syna Ježiša Krista.
Skrze Krista s Kristom a v Kristovi máš Ty, Bože Otče všemohúci, v jednote s Duchom Svetým všetku úctu a slávu po všetky veky vekov. Voláme sa Božími deťmi a nimi aj sme, preto sa osmeľujeme povedať. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpúsť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom, a neuved nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Prosíme ťa, Otče, zbav nás všetkého zla. Udel svoj pokoj našim dňom a príď nám milosrdne na pomoc, aby sme boli vždy uchránení pred hriechom a pred každým nepokojom, kým očakávame splnenie blaženej nádeje a príchod nášho Spasiteľa Ježiša Krista. Lebo Tvoje je kráľovstvo a moc i sláva. Pane Ježišu Kriste, Ty si povedal svojim apoštolom, pokoj vám zanechávam, svoj pokoj vám dávam. Nehľaď na naše hriechy, ale na vieru svojej cirkvi. A podľa svojej vôle milostivo daruj pokoj a jednotu, lebo Ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Amen. Pokoj Pánov nech je vždy s vami. I s duchom Tvojim. Dajte si znak pokoja. Pokoj a bratská láska nech je medzi nami. Boží baránok, ktorý sníma hriechy sveta. Blažení tí, čo sú pozvaní na hostinu baránka. Pane, nie som hoden, aby si vošiel pod moju strechu, ale povedz iba slovo a duša mi ozdraví.
Modlíme sa. Dobrotivý Bože, pri veľkonočnej hostine si nás posilnil sviatostným pokrmom. Naplň nás všetkých svojim duchom a v láske nám zjednoť srdcia i mysle skrze Krista nášho Pána. Zvyčajne nasleduje procesia s osláveným Kristom, sprievod so sviecami, ale pochopiteľne táto procesia teraz dneska nebude. Namiesto toho ukončíme liturgiu krátkym zvolaním správe o zmrtvých staví Krista. Potom bude kratunká poklona pred eucharistickým Kristom, ktorý zostáva stále s nami až do konca sveta, a eucharistické požehnanie, ktorým zakončíme dnešnú veľkonočnú vigíliu. Pokoj vám, jacom po, aleluja. Nebojte sa, aleluja. Pokoj vám, jacom po, aleluja. Nebojte sa, aleluja. Pokoj vám,
vstal z mŕtvych. Aleluja. Modlíme sa. Bože, Ty si z mŕtvych vstaním svojho Syna nášho Pána Ježiša Krista potešil celý svet. Prosíme ťa, daj, aby sme dosiahli radosti večného života skrze Krista nášho Pána. Ctíme túto sviatosť slávnu, zbožne skloneme kolena. Bohoslúžbu starodávnu, nahradenú a vznešená. Pomoc zmyslom, ktoré zabnú, viera s láskou spojená. Otcu, Synu jedinému, chvála buď a plesanie. Sláva, moc a čest ich menu, taktiež dobro rečenie. Od obidvoch poslanému rovnaké buď úctenie. Amen. Z neba si im dal chlieb, aleluja. Modlíme sa. Pane Ježišu, vo vznešenej sviatosti oltárnej, zanechal si nám pamiatku svojho umučenia z mŕtvych vstania. Prosíme ťa, daj, aby sme tajomstvo tvojho tela a krvi uctievali s takou vierou a láskou, že by sme vždy pociťovali účinky tvojho vykupiteľského diela, lebo ty žiješ a kráľuješ na veky vekov.